Galéria Zemplínskeho osvetového strediska patrí v týchto dňoch výtvarným dielam Juliusa Kráľa. Autor pripravil výstavu pri príležitosti svojho životného jubilea. Návštevníkov výstavy čaká prierez celým spektrom autorovho diela. Nech sú obrazy akéhokoľvek dáta, spája ich jeden spoločný menovateľ. Dýcha z nich atmosféra pokoja a lásky k prírode a ľuďom. O to ide, aby ľudia mávali nejaké tie príjemné zážitky v dnešnej dobe. Pretože tých zlých a vulgárnych vecí je dosť okolo nás. No a my predsa potrebujeme sa usmievať, tešiť, byť spokojní. Keď robíme, pracujeme, tak chceme mať aj taký zážitok z toho. Celý svoj profesionálny život strávil Julius Kráľ za katedrou a učil deti pracovať s výtvarnými prostriedkami. Odovzdával im svoje skúsenosti a pomocou umenia formoval nielen ich talent, ale aj estetické cítenie. Ja som pôsobil na ľudovej škole umenia vyše 20 rokov, viac 25. Stretával som sa so všelijakými deťmi, ale určite umenie, obrazok alebo akýkoľvek iný druh umenia zanecháva na nich stopu a formuje ich, určite ich formuje v tom pozitívnom zmysle. Treba šíriť tú kultúru nejako viac medzi mladými. Mladí potrebujú príklady, mladí potrebujú vidieť. A výtvarné umenie je také názorné, že to pochopí každý, alebo skoro každý. Z diel autora výstavy môže divák vnímať hlboký vzťah k prírode a k Ukrajine, ktorej sa narodil, žil a tvoril. Ja mám rád východné Slovensko. Ja som prežil tu celý svoj život. Aktívny v práci i vo svojich záľubách. Netužil som veľmi do sveta sa vyberať. Nachádzal som inšpirácie dosť v tomto kraji. A mám rád aj ľudí, pretože rozumiem východniarom. Som sám východniar, teším sa z toho, z ich pesničiek. Teším sa, keď počujem, že kde si sa východniari ujali, že niečo znamenajú. Leitmotívom aktuálnej výstavy Juliusa Kráľa, ale i celého jeho životného diela je sprostredkovať divákovi pozitívne a pekné momenty. Verí totiž, že krása robí človeka lepším. A dnes to ľudia potrebujú viac ako kedykoľvek predtým. Je veľa ľudí takých, čo majú pekné domy, ale nemajú domov. Majú peniaze, ale nie sú bohatí. Teda aj chodia, pozerajú a nevidia. A vidieť treba učiť. Ak máte potrebu v týchto dňoch nabrať pozitívnu energiu a silu z umenia, výstava Juliusa Kráľa potrvá v Galérii Zemplínskeho osvetového strediska do 17. októbra.